13. decembra, teda na Luciu, vás srdečne pozývame na už tradičné vianočné trhy, ktoré budú v mestskom trhovisku a začnú o 9. hodine ráno. Pozývame vás, aby ste sa prišli trošičku nakaziť vianočnou atmosférou, aby ste si možno že našli aj vianočné darčeky. Budeme mať pre vás aj vianočné ozdoby, ručne zdobené, vianočnú pochutinku a rovnako aj vianočný punč. A k tomu všetkému sme pre vás pripravili i kultúrny program, ktorý začne na tom istom mieste o 10.30. Pričom v prvom bloku sa vám predstavia najmä žiaci našich škôl a Centrum voľného času. Po krátkej pauze v druhom bloku okrem našich žiakov vystúpi i detský folklórny súbor Brežanček, spevacký súbor Prameň a potom pán Ištok nám bude spríjemňovať večer svojou hudobnou produkciou. Takže tešíme sa na vás, prídite si vychutnať predvianočnú atmosféru 13.12. na vianočné trhy a dozviete sa možno, že viac aj o zvykoch na Luciu. Druhé podujatie, na ktoré vás srdečne pozývame, bude predvianočná burza kníh, ktorá sa uskutoční v našich priestoroch kultúrneho domu 20.12., čo je vlastne deň ľudskej solidarity. Bude to taký premiérový prvý swap, alebo teda akýsi výmenný obchod, pričom vymieňať budeme knihy. O čo pôjde? Ak máte doma knihy, ktoré už nečítate, ale myslíte si, že by ešte niekoho mohli potešiť na Vianoce, tak ich k nám prinieste a aký počet kníh prinesiete, tak rovnaký si môžete odniesť domov samozrejme iných kníh. Sú len dve podmienky a to je počet, minimálne jedna kniha, maximálne 15 a druhá podmienka je kvalita. Kniha musí byť v kvalite aspoň takej, aby naozaj potešila niekoho pod vianočným stromčekom. Viac informácií, a teda najmä čas, začneme s burzou o 13.00 v našich priestoroch a budeme pokračovať do 16.30, kedy celú predvianočnú burzu kníh ukončíme tombolou. Do tomboly bude zaradený každý, kto priniesie aspoň jednu knihu. Takže tombola bude viazaná na osobu, nie na počet kníh. A tieto knihy nám môžete nosiť už v priebehu celého dňa do našich priestorov, to znamená od 9.00 až do tej 16.00, takže aj počas samotnej burzy. Bližšie informácie, alebo ak budete mať nejaké otázky, pokojne sa nás pýtajte aj na našej facebookovej stránke Mesto Žarnovica, kultúra, mládež a šport, alebo informácie nájdete aj na stránke mesta žarnovica.sk. Veľmi sa na vás tešíme a o ďalších ešte aktivitách do konca tohto roku si povieme teda v ďalšom monitore. Tento týždeň nás čaká azda najväčšia udalosť našej základnej umeleckej školy a to je adventný koncert, ktorý sa bude konať vo štvrtok 12.12. a na tento deň sme naplánovali dva tieto koncerty. Prvý bude o 10.00 hodine a druhý o 17.00 tu v kultúrnom dome v sále kultúrneho domu v Žarnovici. Všetkých vás touto cestou srdečne pozývam. No a čo nás čaká ďalej, to je 18.12. máme naplánovaný interný vianočný koncert našich žiakov hudobného odboru, ktorý sa bude konať v základnej umeleckej škole v našej sále. No a potom nás čakajú už len také posledné veci v tomto školskom roku a to je vlastne riaditeľské voľno v piatok 20.12. Teda vlastne vyučovanie tento deň už nebude. No a potom začínajú vianočné prázdniny, ktoré sa budú končiť 7. januára a nie nový školský rok, ale školský rok bude pokračovať potom ďalej od 8. januára. Mesto Žarnovica v spolupráci s mestskou políciou začalo v týchto dňoch pravidelne systematicky monitorovať jednotlivé stoiska na sídliskové teda časti mesta, hlavne teda stoiska, ktoré sú určené na triedený odpad. A to z toho dôvodu, že tieto stoiska sú preplnené, triedený odpad končí mimo nádob na triedený odpad a vzniká neporiadok. Odvoz tejto alebo týchto zložiek vytriedeného odpadu je nastavený a financovaný na frekvenciu dvakrát mesačne.
Preto si teda dovolujeme požiadať všetkých občanov, ktorí sa aktívne zapájajú do triedeného zberu komunálnych odpadov, aby sa teda snažili tento odpad, pokiaľ je väčších rozmerov, teda zmenšovať ich na menší objem, tak aby sa teda zmestili do tých zberných nádob na triedený komunálny odpad. Čiže napríklad PET fľaše, hej, ktoré sa dajú jednoducho stlačiť buď rukami, alebo zašliapnúť nohou. Alebo častokrát sa stáva, že pri vývoze zberných nádob, ktoré sú určené na plasty, teda najmä na tie plastové fľašky, sú ako keby, vyzerajú, že sú plné, ale keď sa vysypú, vlastne polovička je prázdna toho dôvodu, že tie fľašky sa nestlačajú. Takisto by sme vás teda požiadali, aby ste, čo sa týka papiera, alebo teda tých kartónov, ktoré sú väčších rozmerov, tiež poskladali na menšie časti. A pokiaľ by sa teda už vôbec nezmestili do týchto zberných nádob, tak buď zviazané, alebo v nejakom vreci ukladali vedľa týchto nádob. Lebo sa častokrát stáva, že tento kartón alebo papier voľne poletuje po sídlisku a vlastne vzniká neporiadok. Zároveň by sme teda chceli aj upozorniť občanov, aby na tieto stoiska, ktoré je vlastne určený na triedený odpad, nedávali iný komunálny odpad, ktorý tam nepatrí. Po každé ukladanie odpadu, je vlastne, ktoré tam nepatrí, je nezákonné a je to aj porušovanie všeobecného záväzného nariadenia mesta, za čo vlastne hrozí aj pokuta. Čiže častokrát sa stáva, že na týchto stoiskách sú položené napríklad odpady zo sanity, WC misy, vania, objemný odpad ako napríklad sedačky, stoličky, stoly alebo drobný stavebný odpad. A takýto odpad tam určite nepatrí. Preto vás teda žiadame, aby ste tento odpad buď odviezli priamo na zberný dvor, kde vám ho na zbernom dvore vlastne preberú bezplatne, alebo tento odpad potom vlastne odovzdávali v rámci jarného a jesenného upratovania. Takisto z toho dôvodu, že vlastne vzniká ten neporiadok okolo tých zberných nádob. Vieme, že tieto zberné nádoby nemajú nejaké veľké otvory na tieto odpady, tak sa teda je problém teda s tým triedením odpadov. Ale zároveň teda snažme sa tento odpad teda triediť tak, aby ho čo najviac skončil v tých zberných nádobách a nie mimo zberných nádob. Zároveň teda chcem aj poďakovať všetkým tým, ktorí sa teda aktívne zapájajú do triedeného zberu odpadov, lebo tu vlastne, či máme vyššie percento vytriedenosti odpadov v našom meste, tým je vlastne aj menší poplatok za uloženie odpadov na skládke odpadov. Tak preto sa teda snažme všetci, aby sme teda čo najviac tých odpadov vytriedili a aby sme čím menej vlastne platili, čo sa týka ukladania odpadov na skládke odpadov. Športový klub Žarnovica aj v decembri pokračuje vo svojej tréningovej činnosti, a to najmä tréningami detí, ktoré sa stretávajú vždy utorok a štvrtok medzi 15. až 17. hodinou. Družstvo dospelých, ktoré pôsobí v 3. lige kraj Banská Bystrica, odohrá v decembri ešte 2 zápasy v Rimavskej Sobote a za Stolmi vo Filakove. Mestská liga v stolnom tenise v decembri odohrá ešte 4. a 5. kolo. Súťaž zatiaľ vedie družstvo Slobodiakov, ale vyrovnanosť všetkých účastníkov nám predpovedá, že súťaž bude veľmi zaujímavá a dramatická do svojho konca. Naši reprezentanti Peťo Mihálik a Mirko Jambor v rámci reprezentácie Slovenskej republiky sa v týchto dňoch nachádzajú v ďalekej Kostarike na Svetovom pohári, kde sa snažia získať body do svetového rebríčka, ktoré potrebujú na účasť na paralympijských hrách 2020 v Tokiu. V priebehu decembra sa uskutočnil ešte stolnotenisový turnaj o adventný veniec pre registrovaných a neregistrovaných hráčov. A pri tejto príležitosti by som chcela do pozornosti, že športový klub naďalej
ponúka svoje priestory záujemcom o stolný tenis vždy v utorok a štvrtok medzi 15. až 19. hodinou. V rámci oslav Silvestra alebo vítania Nového roku 2020 športový klub aj tento rok poskytuje svoje priestory bezplatne mestu Žarnovica na úspešný priebeh týchto oslav. Vážení diváci, dovolte mi poďakovať všetkým sponzorom a vám všetkým našim priaznivcom za podporu roku 2019 a popriať vám pokojné a požehnané vianočné sviatky a úspešný rok 2020.